vážené dámy, vážení páni, dovoľte, aby sme privítali, lebo my by sme tu ináč ani neboli, keby pani starostka to teda nezariadila a nebola teda taká naklonená dejinám Bratislavy, pretože ja si myslím, že to je veľmi dôležité, aby bratislavskí obyvatelia vedeli, v akom meste vlastne žijú. A bude to v staromestskej televízii, že jak ste sa dnes prechádzali po meste. Takže si to môžete tam celkom dobre pozrieť, aby ste vedeli. A ešte pani Kráková vám povie jednu zaujímavosť. Ďakujem, ja by som všetkých chcela ešte pozvať na inú prehliadku trošku. Pán profesor Šlachta, bývalý hlavný architekt mesta, sa nám prihlásil, že má tiež jednu zaujímavú prehliadku. Takže 9. apríla, to je v stredu, o 16.30 by sme sa stretli pri bývalej nemocnici na Hlbokej ulici a pán profesor nás bude sprevádzať po pamiatkách architektov Weinwurma a Večeja. Ja vám ďakujem za pozornosť. Ja bola som veľmi ráda. Materských centier zablahoželala Rodinnému centru Prešporkovo k 9. narodeninám. Sme šťastné, že máme takýchto členov, ktorí sú výkladnou skriňou medzi materskými centrami vôbec na Slovensku. A som rada, že sa našli pred 9 rokmi takéto iniciatívne maminy, ktoré toto rodinné centrum založili. A takisto pevne verím, že ako sa dnes našli aktívne dobrovoľničky, tak aj v budúcnosti tu bude vždy generácia mamín, ktorá chce niečo urobiť pre svoju komunitu. My ako Únia materských centier zase veľmi radi budeme naďalej získavať projekty na vzdelávanie týchto mamín, tak ako v súčasnosti nám beží projekt Krok k samostatnosti, kde sme vzdelávali maminy vlastne v práci s komunitou, čo je primárnou náplňou práce týchto materských centier. Pridávam sa ku gratuláciám. Stretávame sa tu takto už najmenej štvrtýkrát, čo si pamätám. Oslavovali sme výročie, keď Prešporkovo dosiahlo takú tú školskú zrelosť a dneska už sa pomaly blíži k 10 ročnici. Prešporkovo je niečo viac než len miesto, kde sa stretávajú mami a ockovia malých detí, že je to naozaj miesto, kde sa vytvára komunita a to je presne to, o čo ide. Takže ja gratulujem k narodeninám, ale hlavne želám ďalšie takéto krásne roky. Som rada, že pribúdajú nové tváre medzi zanietenými štatutármi, ktorí sa teda starajú o Prešporkovo a že nevyzerá, že by chradlo, ale naopak sa rozvíja. A strašne sa teším, keď sa stretneme vonku na zrekonštruovanom dvorčeku. Veľmi sa chcem poďakovať za všetku prácu dobrovoľníkov, vďaka ktorým už sme mohli oslaviť 9. narodeniny Prešporkova. Môžeme sa spolu stretávať a tešiť sa z úžasného priestoru v centre Bratislavy. Ďakujem. Galérii mesta Bratislavy môžu Bratislavčania vidieť výstavu obrazov ruského maliara Sergeja Šablavina. Sergej Šablavin je predstaviteľom tzv. Umenia nonkonformizmu, čiže je umelec, ktorý tvoril, dá sa povedať, v opozícii k bývalému sovietskému režimu. Čiže bolo to umenie, ktoré sa vyvíjalo mimo oficiálnych štruktúr. Treba povedať, že dnes sú diela tohto umelca v prestížnych ruských a zahraničných zbierkach. A pozývam Bratislavčanov na výstavu aj preto, že Sergej Šablavin je krajinár. Jeho krajiny sú lyrické, poetické, prežiarené svetlom, tichom, pokojom, veľmi pozitívnou atmosférou. A Bratislavčanom možno, že aj v tom obraze nových štvrtí Moskvy to pripomenie niečo veľmi dôverne známe a blízke. 6 лет назад я уже представлялся в Братиславе, и мне ваш город очень понравился. Мысли же с ней разумели, но мы с ним снимали комиссию Рушкина. Значит, это первое коло было дякование, без кого, власне, причинения, и тато выставка там не была. Значит, пан младый, Беата млада, пан рядитель галереи места Братиславы, Иван Ярончар, спонсоры подуятия, дяковал за мысли на мне,
a povedal, že sa mu Bratislava veľmi, veľmi páči. Bude ale hlavne výnimočný, výnimočný tým, že dnes máme už 10. sériu akcie, ktorá sa volá Nájdite sa, a je to skvelé, pretože už sme adoptovali 120 psíkov, ako tak dobre rátam, a musím si rozpomenúť na všetky, a že či je to teda 120 alebo 121 a možno aj viac, dnes určite pretrhneme rekord. Myslím, že najväčší rekord počas jedného dňa bolo 23 psíkov. Aj mačičky tam boli, jasné. Tak, milí kamaráti, chceme vás privítať na Horskom parku za účelom, aby sme dnes určite našli domov niekoľkým psíčkom. Ďakujeme všetkým kamarátom, či už z médií, zo showbiznisu, alebo hlavne všetkým tým, ktorí prišli, či už z útulkov, alebo sa len návštevníci. Dôležité je, že ste prišli a že ste prišli podporiť túto skvelú akciu. Moje meno je Matúš Krnčok, dnes vás budem sprevádzať touto akciou, pretože je to taká moja srdcovka, veľmi rád chodím do Horského parku, sú tu skvelí ľudia. Toto je pán Kamil Procházka. Ste tu populárni, čo som si všimol. Ste nadácie Horský park a ďakujem veľmi pekne, že aj tento rok tu môžeme byť a tráviť tento čas s našimi štvorlovými nováčikmi. Vítam vás na horádny Horský park a azda trošku aj v mene pani Sávky, ktorá je bohužiaľ chorá a dneska sa nebude môcť zúčastniť tejto akcie, hoci je to jeden z jej vynálezov a srdcovej záležitosti. Ale zistil som, že táto choroba, tá srdcová záležitosť sa šíri dosť úspešne. A dneska špeciálne by som rád zložil hold našim novým priateľom zo Strážského, z východného Slovenska. Až hen pri Ukrajine prišli, neváhali, ráno o tretej štartovali a dneska sú tu medzi nami. Vítam ich špeciálne. Dobrý deň. A vítam aj vás všetkých, hlavne aby ste tu dobre cítili. Toto je miesto, ktoré priťahuje dobrých ľudí, ktoré priťahuje aj dobrých psíkov. Napokon ja tvrdím, že aj psíci sú vlastne len ľudia, len ide o to, že každý máme inakšie nohy, ruky a ostatné veci. Každopádne, nech sa tu dobre cítite, nech sa vám zadarí a takisto želám našim štvornohým kamarátom, aby mnohí si našli svoje nové rodiny a svojich láskavých kamarátov z okolia svojho. Vítajte ešte raz, dobrý deň. Ale počkej, Kinka. Pozdravíme aj Kuba Petranika, ktorý je medzi nami štandardne klasický so psíkom na rukách, pretože on keď si zoberie psíka, tak on ho už jednoducho z rúk nedá. Čiže toto je psíča alebo šteniatko, ktoré si máte šancu adoptovať, ale musíte najprv apelovať na Kuba, hej? Čiže musíte jeho najprv prahovať. Kuba, ahoj, pekný deň ti prajem. Čau, čau, dobrý deň, všetkým prajem. Ahoj, tak som veľmi rád, že si splnil svoju misiu opäť raz a znova. Reprezentuješ ktorý útulok? Vidíme ti to na tričku, ale robíme sa, že nevieme, hej? Útulok Senica. Ktorý útulok reprezentuješ? Útulok Senica, ako si už povedal, myslím si, už tretí rok sa tu stretávame na týchto akciách a myslím, že aj s takou celkom úspešnou bilanciou adopcie a dúfam, že teda aj dnes sa to podarí. Dobre, predstavíme si určite to chvíľa aj psíkov, tebe dávam high five, máš voľnú ruku.
Trošku sa zdialilo toho psíka, je to neuveriteľné. Toto bol historický okamih, že dal mi aspoň ruku. Ja myslím, že je to úžasné podujatie. Strašne sa mi páči, že sa to organizuje už takto pravidelne. Prichádzajú ľudia nielen z Bratislavy, ale aj z okolia, ktorí sú tu, dúfam, že nájdú tých svojich miláčikov. Sú to fantastické zvieratka. Ľudia si tu môžu aj vyvenčiť psíka, zistiť, aký je. Takže určite dúfam, že to bude pokračovať ďalej. Je to skvelá atmosféra. Máš aj ty nejaké domáce zvieratko, psíka alebo tak? My máme 5 mačičiek, my sme mačičkovi a 3 morské prasiatka. Tiež sme mačičky brali vyslovene len z útulkov a pred 2 rokmi sme si tu našli mačičku, ktorá nám sporodila ďalšie, takže už je to taká tradícia. Martin Vladej, nazdar, poď k nám. Vedúci, ahoj, tebe sa darí, tebe ide karta, si rovnako fešak, Slováci ťa prirovnávajú k Robinovi Tykovi, teraz ja neviem, že či si ty Robin Tyk, alebo si stále Martin Vladej. Snažím sa byť stále Martin Vladej. Máš nejakého domáceho miláčika, alebo si prišiel za účelom, že nejakého by si si mohol odniesť? Ja psov a zvieratka milujem, len samozrejme viem, koľko si to pýta starostlivosti. Takže zatiaľ som nenabral odvahu si nejakého domov zobrať, ale zase nikdy neviem, lebo už brat volá tretíkrát máme, že si chce zabrať psa. A ja som hlavne prišiel podporiť a pozrieť sa na krásne zvieratko. Určite dobre si prišiel na správne miesto, pretože toto je to miesto, kde sa rodí veľa lásky. Veľa lásky nielen medzi ľuďmi, ale hlavne ľudskou zvieracej. Takže toto je miesto, vďaka ktorému budeš mať určite hrajný pocit na srdci. Arty, ďakujem, že si tu. Toto je moja asistentka Dorotka Kraková, ktorá je veľmi šikovná dievča. Všetci z útulkov ju poznáte, pretože práve vďaka nej a starostke a skvelým ľuďom v svojom okolí spravili túto akciu. A dnes si tu máš ty na starosti. Musia zoberte ju a jedno z odskočí, dobre? Cvak, cvak, toto je Dorotka. A i teba vítam srdečne, ahoj. Ďakujem veľmi pekne. My sme mali takú súťaž na Alkáča z útulku, no a vyhral to psík, ktorý bol teda sprostredkovaný cez Romy Klimekovú, a.k.a. Bez vnúci, to sme my. Takže Romy, vítaj, high five, ahoj, som rád, že si prišla. Dobrý, dobrý. Potom tu máme aj Martina, ktorý je z teda portálu útulkov, ahoj, vítaj. Ahoj. Ahoj, máme tu aj víťazku, mám taký pocit, a kde máme toho psíčka? Venčí sa, tak je dobre. A máme tu aj Fešaka Saku, ahoj, Fešak Saku. Čau, ja som Juro z výcvikovej školy jogy a ja som zodpovedný za tú prvú dceru pre útulkáča a teda výcvik základnej poslušnosti. V podstate ja sa chcem poďakovať všetkým, ktorí sa do súťaže zapojili. Bolo to 141 psíkov, ktoré boli adoptované zo 41 útulkov na Slovensku a 4 útulkov, respektíve karanténnych staníc v Čechách. Súťaž prebiehala na portáli utulkovo.teraz.sk vo februári a v marci. A víťazný psík, to je psík Kibo, ak sa nemýlim, získal 1661 lajkov, obrovský potlesk. A jeho majiteľka vyhrala tento výcvik v škole Dogi. A takisto útulok, z ktorého bol adoptovaný, čiže pes v núdzi, získala 85 kg granul od sponzorov súťaže, firiem Zoofast a Novosel, čiže tým ďakujeme. Najviac psíkov v súťaži 23 bolo adoptovaných z útulku Slobody zvierat na Poliankách. Únia vzájomnej pomoci ľudí a psov v Košiciach mala v súťaži 15 psíkov, ktoré si tiež našli svoje domovy. Ďalšie útulky, ktoré mali väčšie zastúpenie, tak sú to napríklad Túlava Labka z Banskej Štiavnice, karanténna stanica Vranov nad Topľou, Očami psa z Litovského Mikuláša, útulok v Trnave alebo karanténna stanica vo Zvolenie. Takže ďakujeme a tešíme sa na druhý ročník súťaže takto o rok. Ahoj Dogi, tak v čom spočíva taký 5-hodinový výcvik psa poslušnosti? No, takže je to výcvik, ktorý je zameraný na to, aby bez použitia akéhokoľvek nátlaku alebo negatívnej motivácie sa naučil poslúchať a vnímať svojho majiteľa, aby to dokázal v rôznych prostrediach. Čiže výcvik ako taký nebude iba robený na holej lúke, ale vlastne finišovať budeme možno v niektorom z nákupných centier v Bratislave alebo v Letisku. Takisto si bez zvykne na prostredia, kde je viacero psov, aby všetko fungovalo týmto. My sme si chceli poďakovať za to, že dávate priestor aj psom z útulku a že naozaj konečne sa tu mení aj tá mentalita, že ľudia zistujú, že aj tam sú naozaj super psi a že netreba si kupovať iba. Takže my sme za to iba buď psi s preukazom pôvodu od chovateľov alebo z útulku určite neodmnožiteľné. Takže to je asi všetko.
A ja by som ešte doplnil, že tieto topánky, ktoré máme, sú to novesty a reprezentujú teda občianske združenie Pes v núdzi. Od 8. apríla už tretíkrát sa dávajú do výroby, pretože ľudia vážia potom, tak ak by ste mali chuť podporiť práve Pes v núdzi, tak určite si ich zakúpte. Takže kamaráti, priatelia, veľmi pekne vám ďakujem. Bolo to skvelé, všetko je zachytené, budeme v televízii, na toto som sa najviac tešil, ale hlavne na to, že spravíme teda niekoľkým ľuďom, minimálne jednému človeku a minimálne jednému občianskemu združeniu veľkú radosť. Takže ešte raz veľmi pekne vám ďakujem a taký spoločný potlesk si dávame aj seba. Ďakujeme, veľmi sa z toho tešíme. Veľa psíkov tu má šťastie, že prídu dobrí ľudia a vezmu si ich domov, adoptujú si. A myslím, že vážne by ti ho dovolili? No tak, podľa mňa, kebyže ho donesem domov, tak mamke by sa hneď zapáčil, takže Polana by si na ňo zvykla. Máte iného psa ešte doma? Hej, ešte máme takú malú čvavu. Takže aby sa dobre znášali teraz, čo? No. Robopádu, ahoj starý, teším sa veľmi, že si tu. A dokonca komplet rodina ste prišli, takže asi si prišli za nejakým účelom, aby sa niečo udialo počas dnešného dňa. Nechýba vám zvieratko nejaké doma? Dobrý deň, ahojte. Ešte ja sa priznám, že teraz nám nechýba zvieratko. My sme mali 13 rokov Šarpeja, Šakíra, ktorého nám túto práve náš obľúbený útulok Senica zvykol strážovať, keď sme chodili na dovolenky. A Šakíra už od decembra nemáme, už bol staročky, odišiel. A teraz chodíme vlastne stále, každý rok sa pozerať sem a tak trošku, akože by sme aj chceli psíka, ale dohodli sme sa, že keď bude moja dcera trošku väčšia, lebo je to predsa len aj zodpovednosť. Lebo vieme, že deti radi ťahajú psov za uši a za gamby a podobne, čiže pre toho psa by to bolo skôr nebezpečnosť, ani nie tak pre dceru, hej? Tak musel by som kúpiť takého nejakého veľkého, ktorý by sa vedel ubrániť mojej dcere. Bojového psa, bojový pes ale neexistuje, čo sme sa dozvedeli, iba bojoví ľudia existujú, tak si dávate na to pozor, aj keď máte hociakého psíka. Veľmi sa tešíme z tvojej prítomnosti, že si tu. Keby som mohol apelovať na teba, tak určite by si sa mali sprejsť s nejakým psíkom, pretože to je to, čo tých ľudí väčšinou obmekčí, aby si nejakého adoptovali. Ak by sa náhodou nepodarilo adoptovať, tak už je dôležité, že ste prišli podporiť. Takže veľmi pekne ti ďakujem a ešte v rýchlosti, kedy a kde ťa môžeme vidieť, pretože už dávno sme sa nevideli v nejakom pezinku, napríklad v nejakej príjemnej akcii. Určite dám vedieť na Facebooku, kde budeme hrať, ale dnes naozaj by si myslím, že to je o tom, aby sme tu trošku pomohli a aby sa tu čo najviac psíkov adoptovalo, takže prajem pekný deň všetkým. Veľa skromnosti, ďakujem aj veľmi pekne. Robopap, ďakujeme. No tak je to tu veľmi príjemné, ani neviem, odkiaľ som sa o tom dozvedela, tiež cez priateľa. Joj, no nepáči sa aj hore, ona je taká divoká. Toto, my máme psíka od bezdomovcov, tak sme si povedali, že prídeme sa pozrieť na túto akciu a možno niekoho zoberieme, ale tak uvidíme, no ešte. Pokojne vás teraz pozývam, aby ste sa ešte pozrieť aj práve do tejto záhrady, pretože tam budú skvelé kúsky, ktoré nevidíte každý deň. Prekonám výškové kategórie. Chcela vám ukázať okolo. Poznávajú ho slavou výborné. Aktuálne hrá v divadle. Obchod na Korze. Na novej scéne, takže keď si chcete pozrieť Dorku, tak určite chodte do divadla. Vedel by možno aj váš psík také niečo? Viete čo, ona tak je schopná vyskočiť na múrik a prejsť z jednej strany na druhu, ale neviem, zatiaľ sme ho necvičili, sme o tom nerozmýšľali, možno do budúcna, možno do budúcna, ale veľmi divoká, taká nespútaná. Nemá rada uzavreté priestory a kadejaké také rúrky. Neviem, môžeme to skúsiť, niečo možno preskočiť. Toto je Ninka Uletičová, to je moja priateľka. A je to človek, ktorý myslí viacej na druhých ako na seba. A je to človek, vďaka ktorému som tu, vďaka ktorému mám skvelú rodinu, psíčkov a podobne. A my sme sem kedysi chodili na Tajňaša, na rande. Ešte keď teda tu nemohli to nejak verejne všetko riešiť. To práve Horáreň je nám veľmi blízka. Je to také zvláštne to, čo idem teraz spraviť, tak to sledujte. Pretože je to aj pre mňa veľký okamih. Vďaka Horáreň a nájdete sa, sme sa našli, trošku sme sa zagulatili, všetko je to také veľmi krásne. Tak chcel by som tak nejak verejne asi spraviť jednu vec pre moju najväčšiu lásku.
a chcem vám ju požiadať o ruku. Vítka, rozmesila? Sorry, že je to tak verejné, ale chcel som, aby všetci vedeli, že ja ťa milujem a všetké veci cítim a vlastne aká sme skvelá rodina a je to hlavne vďaka tebe, aký si ty človek, takže tak si to robí nejako, myslím? OK, ďakujem. Bratislavy z Hviezdoslavovho námestia. Zdravím všetkých divákov staromestskej televízie a želám im len to najlepšie. Poďte do mesta. Že prečo som sem prišla? No preto, lebo som chcela podporiť mojich priateľov, ktorí už dlhé roky sa venujú ľuďom alebo deťom, ktoré majú autizmus, podporujú ich rôznym spôsobom, podporujú združenia, ktoré sa týmto problémom venujú a som veľmi rada, že aspoň takouto formou môžem prejaviť solidaritu práve s takýmito rodinami, pretože to nie je len ochorenie jedného člena rodiny, ale vlastne to ovplyvňuje život celej rodiny a mnohé tie mamičky, s ktorými sme mali možnosť sa stretnúť, to majú naozaj veľmi náročné a my sme radi, že im môžeme aspoň takto pomáhať, takže ak máte možnosť pomôcť aj vy a podporiť nás, tak to urobte a my vám popred ďakujeme pekne. 2. apríl je Svetový deň povedomia o autizme. Celá táto naša kampaň je o autistoch, o tom, že ako vrátiť modrú do hry, lebo modrá je symbolom autizmu. Nie je to len o tých 70 miliónoch ľuďoch, ktorí vlastne trpia autizmom, ale to o všetkých nás, ktorí vlastne tieto veci nie sú vôbec ľahostajné. To, že ten Bratislavský hrad za nami teraz už svieti vlastne po tretí krát, tak to je pre nás všetkých, čo sa v tom autizme pohybujeme a čo ten problém máme doma, tak je to úžasný pocit spolupatričnosti. Zrazu sa necítime sami a cítime takú energiu znovu a chuť do prekonávania ďalších problémov, takže je to veľmi veľká podpora. Som veľmi rada, že ľudia prišli, že im autizmus ľahostajný nie je, že vedia prejaviť svoju empatiu, že aj všetky televízie, médiá, školy, ľudia na uliciach, ktorí sa zapojili do tejto našej iniciatívy Výfarby sa na modro 2. apríla, dali krásne najavo, že ľudia s autizmom nepatria do auta a za to všetkým veľmi pekne ďakujeme. Sme v staromestskej knižnici v centre pre deti a mládež na Blumenthalskej a trávime spolu s 20 deťmi noc s Andresenom. Je to teda celoeurópska akcia, dokonca by som povedala až celosvetová. Deti spia v knižniciach aj v Afrike, aj v Amerike, aj v Austrálii, aj v Európe. Spíme druhý raz počas noci s Andersenom u nás v knižnici. Nemôže spať hocikto u nás. Tie deti, ktoré tu máme, túto rozprávkovú noc od nás dostali ako odmenu, lebo sú to víťazi našej veľkej čitateľskej súťaže Čítam, čítaš, čítame. K nám to prišlo z Česka. Knihovničky z Uherského Hradišťa začali s touto akciou a my ju vlastne robíme 9. rok na Slovensku. Koordinuje ju Spolok slovenských knihovníkov a knižníc. Trio Publishing sa postaralo o celý program pre deti. Veľmi prirodzene to vyplynulo, že pracovníčky staromestskej knižnice na čele s pani riaditeľkou Kopáčikovou si vymysleli, že by to mohol byť zverinec knižnici a zhodou okolností vydavateľstvo Trio Publishing má niekoľko knižiek, ktorých sú hlavnými postavami zvieratka. Tak sme doniesli knižky, doniesli tvorcov. A vidím, že táto knižka sa pomerne požičiava, lebo je dosť taká ohmataná. A to je pre spisovateľa najkrajší darček, keď prídem do knižnice a povedia mi tie pani knihovničky, že prepáčte, ale tie vaše knižky sú také roztrhané a také napuchnuté, hovorím. No výborne, aspoň vidím, že sa čítajú. A niekedy, keby boli také nedotknuté, že ich nikto nechytá, tak to by bolo smutné, že?
spisovateľ, keď začína písať knižku, tak on všetko nevie o tých postavách. On len vie, že ten chlapec je nejaký hokejista, ale keď začne písať, tak tá postava ožije a ona si sama robí, čo chce. A niekedy autor chodí za tou postavou a chce sa aj napríklad zbaviť, alebo ju poslať niekde preč a tá postava nechce odísť. Ona sa tam drží a robí všetko preto, robí všetko, čo sa jej páči. Bol to Ľubo Pálo, teraz je Vlado Král s Martinou Matlovičovou, teda ilustrátori. Pozrite sa. Tak z ktorého písmena si myslíte, že by sme mohli spraviť kocúrovi hlavu? D. Výborne. Tak si zoberieme nožničky. A čo ešte chýba tomuto kocúrovi? Boty. Čižmy. A čižmy, samozrejme. Čo by to bolo za kocúra v čižmách, keby chodil bosý však? Ešte príde Danka Zacharová. A verím, že budú mať nezabudnutelné zážitky. Už teraz sa ma pýtajú, kedy bude ďalšia noc. Plišaky sú schované tu, v tejto miestnosti, schované sú aj tam. 3, 2, 1, teraz! Minulý rok, keď sme tu spali, tak medzi nás prišiel dánsky kultúrny ataše. Tohto roku sme tu mali vicestarostu pána Petra Osuského. Ja ho hrdo ukazujem, lebo ak teda niečo som, tak čitateľ. Áno. Evidentne sa tí ľudia tu cítia dobre a myslím si, že o to ide, aby deti k nám chodili rady, aby rady čítali a tak to ich posúvame aj sami seba, aj nám je tu dobre, lebo ináč by sme to nerobili. Leze Nacht ako nočné čítanie je na našej škole už tradícia. Robíme to v podstate už 9. rok, takže tento rok prebieha 9. ročník. Frankfurt am Main ist die große Stadt des Landes Hessen und liegt in der Bundesrepublik Deutschland. Je to akcia, ktorú majú deti veľmi radi. Každý rok sa zúčastňuje veľký počet žiakov a máme problém vybrať, pretože máme obmedzený počet 50, ale chce ísť pomaly celá škola na túto akciu. Vyberáme si témy, ktoré aj deti bavia, témy, aj pri ktorých sa deti niečo naučia, napríklad nejaké rozprávky. Máme rozprávky bratov Grimovcov a podobne. Minulý rok sme mali tému Sisi a Franz Josef ako rakúska cisárovna, rakúsky cisár. Deti sa veľmi veľa naučili. Predtým sme mali tému Wolfgang Amadeus Mozart, hej. Tento rok sme si vybrali veľmi peknú tému o Nemecku, aby sa deti zblížili s touto krajinou, keďže je to škola, my sme škola, teda, kde sa učí intenzívne nemecký jazyk, máme vysoký počet hodín, týždenne majú niektoré triedy aj 5 hodín, takže vlastne touto formou im oživujeme vyučovanie. Veľmi radi na túto akciu chodia, veľmi sa tešia, už v podstate začiatkom školského roka sa pýtajú, že kedy bude lezená, pani učiteľky, zoberete nás, aj malé deti už chcú ísť prváci, tých žiaľ nebereme ešte, lebo sú maličky, ale od toho 3. ročníka sa žiaci intenzívne zúčastňujú. Lezená je taká akcia, ktorá vlastne, ako som už povedala, oživuje vyučovanie nemeckého jazyka, deti ju neskutočne milujú a veľmi sa na ňu tešia. Prebieha to tak, že robia si tu na rôzne úlohy, plnia rôzne úlohy, spievajú, robia scénky. Na opol noci, a na to sa tešia asi najviac, ich hore na povali čaká strašidlo, teda nočné strašenie. Chodia tam radi, pretože túto možnosť majú iba raz do roka ísť a navštíviť vlastne aj povalu našej školy. Ako vidíte, školu si vyzdobujú veľmi peknými a kreatívnymi výkresmi. Tieto všetky práce, ktoré vlastne sú tu nás, sú dielami našich detí, ktoré sú veľmi, veľmi šikovné a majú nemecký jazyk veľmi radi. Je to výborná akcia, pretože tie decka sa učia inou formou, zážitkovou formou, naučia sa toho veľa naozaj na každej jednej akcii. My sme mali prezentáciu Bremen a hrali sme vlastne aj divadielko a ja som bola Kohút a vlastne ja sa najviac teším tiež na tú povalu, lebo ja sa strašne teším, keď to bude to strašidelné a
Najviac sa teším na to, že keď budeme spať, že to bude také, že zvláštne, že keď budete v škole spať a hlavne tak večer a že bez rodičov a že vlastne deti na povalu a tam vás budú strašiť. No, ja sa tiež tak teším hrozne na povalu. Ja, jak Hanka spomínala, my sme mali to divadielko, ja som v ňom bola pes a bolo podľa mňa veľmi pekné. Trénovali sme to dlho. No, dosť dlho na to, že sme to začali trénovať len včera. Takže hrozne sme sa snažili a dúfam, že to aj pre všetkých, ktorí to sledovali, bolo zaujímavé. A teda, no, ešte vám Emka môže o niečom povedať. Ja som robila takisto ako kohút a pes. Som bola mačka, robila som bremen a známa socha bremen je zo štyroch zvierat. Je to somár, pes, mačka a kohút. Ak vám ešte môžeme predstaviť somárika. A vyzerá trošku ako mačka. Podľa toho, čo prezentujeme, tak podľa toho je usporiadané aj jedlo. Dneska sú na večeru frankfurtské parky. Ja som šťastná, že som mohla robiť Berlín, ale Berlín je hlavné mesto Nemecka a majú tam veľmi významné pamiatky, ako napríklad Brandenburská brána. Ja mám Lesenacht veľmi rada a som tu už druhý rok. Strašne sa teším, že budeme spať túto škole aj so spolužiakmi, pôjdeme aj na povalu. A strašne ma zaujala tá téma Deutschland. My sme si vybrali mesto Schwarzwald preto, lebo je to také zaujímavé mesto a vyrobili sme k tomu aj klobúk s červenými brmbolcami. Vymysleli sme si kostýmy, máme prezentácie. Teším sa ešte na tú prezentáciu, čo budem prezentovať. A strašne sa teším na to, jak to tu bude vlastne prebiehať.